No ja som veľmi spokojný a určite chcem zložiť poklonu hráčom, ako bojovali, ako hrali. A určite to nebolo jednoduché hrať taký, by som povedal, ešte letný hokej, kedy nemali za sebou nejaké prípravné zápasy alebo nejakú dlhú prípravu. Takže viem, aké je to náročné. A hoci čo sa v tých zápasoch mohlo stať, myslím si, že odbojovali všetci tie zápasy, všetky tri. Nebolo to jednoduché určite ani po fyzickej, ani po psychickej stránke a som veľmi rád, že títo chlapci, chcem im poďakovať, že prišli a že vybojovali olympiádu pre Slovensko. Samohlava je z vášho pohľadu veľká opora? Veľká opora určite. Sami ste videli, že v tých kritických momentoch na konci, keď Kazachstan pokúšal nejak vrátiť do zápasu, že urobil tie kľúčové savey a podržal mužstvo. Dá sa povedať, že je to NHL forma, alebo že dorastol už na to, že by mohol mať šancu? Ja si myslím, že je na ceste a sami asi všetci budeme zvedaví, že ako sa mu bude dariť v tej zámorskej sezóne a určite budeme držať palce, aby do tej NHL nakúkol, ak sa hovorí. Šimon Nemec sa zranil, tak bola tam aj nejaká komunikácia s New Jersey? Bola, a to nie sú príjemné veci, lebo keď sa vám podarí, hovorím, že sa dohodnúť s manažerom a vypýtať ten súhlas, tak určite všetci tí manažeri majú, by som povedal, obavy o to, že sa tí hráči zrania a prídu do kempu zranení a nebudú ich oni môcť používať, takže aj preto možno tí kľúčoví dvaja hráči možno nehrali, ale hovorím, neni potom jednoduché, keď sa hráč zraní, potom volať a povedať, že sa zranil. A budeme držať Šimonovi samozrejme palce, aby čo najskôr bol naspäť. My sme poslali všetky tie správy lekárske a MRK, ktoré sme mali, sme poslali do New Jersey a už samozrejme myslím, že New Jersey si ho asi zavolá a postarajú sa o ne, aby bol čo najskôr naspäť v sezóne. Craig má zmluvu do konca sezóny a vlastne olympiáda už o pol roka, tak asi budete aj od neho, ktorý sa už trošku skôr rozhodol. Olympiáda je o rok a pol. O pol roka po konci ďalšej sezóny. Takže my sme dohodnutí na spolupráci na tento sezónu a asi k tomu sa asi nedá nič viac povedať. Lebo musíme tú sezónu absolvovať a uvidíme potom nejaké rozhodnutie sa urobia. Ja povedal si po tej kvalifikácii pred 3 rokmi, že patríme do svetovej špičky, že to teda zápasy ukázali, tak máš teraz rovnaké pocity. Je jedno, či sme vyhrali o gol, vlastne v olympijskej kvalifikácii sme neporazení, máme 6 zápasov, 6 výhier. No tak ja by som bol rád, samozrejme, keby sme na ten ďalší olympijský cyklus za niekoľko rokov v tom rankingu maličko stúpli a naozaj sme, neviem, či viete detaily tej situácie, keď na tých posledných majstrovstvách, keď tam naozaj, myslím, že Švajčiari a Nemci hrali spolu a keby ten zápas bol dopadol opačne, tak by sme tam boli automaticky, čiže tie rozdiely sú tesné, ale my sme boli 9. a tým pádom sme museli dať kvalifikáciu, ale teda budeme sa snažiť, aby v budúcnosti ten ranking sme vylepšili tak, aby sme nemuseli tú kvalifikáciu v budúcnosti hrať. Marián Studenič veľmi atypicky odišiel zo zrazu, tak ako to môže ovplyvniť komunikáciu s ním do tej ďalšej časti sezóny? Je to hráč, ktorý hrá teraz v Európe, čo pre reprezentáciu samozrejme dobre? Tam to komunikáciu neovplyvní nejak, lebo komunikácia nebude. My sme to povedali, keď to urobí. Mali sme dlhú debatu a bohužiaľ sa rozhodol, ako sa rozhodol. Možno, že už aj uzná, že reagoval nejak, by som povedal, skratovo, ale už bohužiaľ urobil také rozhodnutie a snažili sme sa ho nejak presvedčiť, aby to ešte zvážil, no ale bohužiaľ sa tak rozhodol. Čiže to bolo o tom, že nebol v tých medzi tými 12 útočníkmi, alebo mal úplne inú predstavu, lebo moc o tom nevieme? To je úplne jedno. To je reprezentácia, to je na jeden týždeň. To je úplne jedno, kde ho tréneri dajú. Bol tu celý čas viceprezident IHF Petr Bžíza, tak brali ste to možno tak, že ukázať mu, že Slovensko vie zorganizovať mužstvo v hokeji 29? Tak ja si myslím, že IHF to vie, že vieme zorganizovať majstrovstvo sveta. Videli to dvakrát v minulosti, obidva tie šampionáty boli úspešné. Aj z hľadiska organizácie, aj z hľadiska financií. Takže oni vedia. Dneska je deadline, kedy vlastne sa podávali prihlášky, takže dnes som posielal, aby som podal taký letter of intent, že budeme sa uchádzať o majstrov sveta roku 29, kde sú ďalší dva kandidáti. Uvidíme, či tá kandidatúra sa nejak zmaterializuje, akom zoskupení do nej pôjdeme. Ešte máme na to čas, ale určite sme jeden z tých troch tímov, teda pokiaľ viem zatiaľ, že sú traja, čo sa prihlásili do tej súťaže alebo do toho výberu o tie majstrov sveta v roku 2029. Takže sme sa tam prihlásili dneska. Tie ďalšie dve krajiny by mali byť ktoré? Podľa mojich informácií je tam Maďarsko a Veľká Británia.
Ráta sa to možno, že Bratislava Košice, alebo je to možno aj Vre s Brnom tým, že... My nemáme iné štadióny zatiaľ a tá opcia s Brnom zatiaľ ten štadión nestojí, takže zatiaľ sa o tom nebavíme. Tie Košice by museli ísť na nejakú výnimku kapacitne, alebo ako to tam je? Tak myslím, že sme to zvládli v minulosti aj s tou, by som povedal, nižšou kapacitou a s tým štadiónom. Ten štadión sa momentálne rekonštruuje, takže bude trošku vylepšený, ale tá kapacita asi bude rovnaká. Ďakujem pekne, možno aj však na tých olympijských...